Angažujeme sa pre lepší svet. Chceme na Slovensku podporovať myšlienky dobrovoľníctva a zvyšovať záujem o prospešné činnosti pre tých, ktorí to potrebujú. Spoločne s našimi spolupracovníkmi, spoločne s neziskovými organizáciami, spoločne s našimi zákazníkmi, spoločne s vami. Dobrovoľníctvo u našich spolupracovníkov v DM podporujeme preto, lebo je prejavom aktívneho občianstva. A myslíme si, že ak nám nie sú ľahostajné odpadky v anonymnom lese, tak nám nebudú ľahostajné ani smeti na filiálke v DM alebo rozliatá káva na recepcii v DM. Prínosy dobrovoľníctva pre firmu, hlavne z dlhodobého hľadiska, sú tie, že formujú vzťahy. Okrem toho, že dobrovoľníctvom vykonávate nejakú pozitívnu činnosť pre iného, tak to spája tím. Celoeurópska DM iniciatíva DM spoločne na podporu dobrovoľníctva prebieha od februára 2016 aj na celom Slovensku. Rôzne organizácie do nej prihlásili až 215 výnimočných projektov. Naši spolupracovníci a odborná porota z nich na základe jasne stanovených kritérií vybrali 32, ktorým sme spoločne s vami pomohli. Sme v priestoroch sociálnej výdajne. Je to jeden z takých srdcových projektov, ktorým sa snažíme pomáhať ľuďom. So sociálnou výdajňou už spolupracujeme dlhšiu dobu, tak bolo celkom prirodzené, že sme sem prišli aj v rámci našej DM dobrovoľníckej aktivity. Dobrovoľníci z DM-ky sú naozaj nadšení a prišli so svojimi kreatívnymi nápadami. My sme sa tu zišli s dobrovoľníkmi z DM a taktiež s dobrovoľníkmi z Detského domova Spodunajských Biskupíc, ktorí zastupujú a reprezentujú miestnu komunitu. Čistíme les a túto chránenú oblasť, táče územie od pohodených odpadkov v lese v prírode. V duchu našej kampane Pre všetko, čím my sme, ste sa do projektov mohli zapojiť rôznou formou dobrovoľníctva aj vy. 231 spolupracovníkov vymenilo svoju bežnú pracovnú náplň za manuálnu pomoc, pričom 32 z nich si vyskúšalo i neľahkú rolu koordinátorov. Možnosť aktívne sa zapojiť a pomôcť využilo 362 našich zákazníkov. Spoločne sme tak dobrovoľníctvu venovali úžasných 3887 hodín. Ak DMK otvorí nejaký ďalší program, či už dobrovoľnícky alebo grantový, sme tu a budeme sa hlásiť. Najviac ma baví to, že som tu spolu s kolegyňami, tímová práca, odrelaxovanie, zmena pracovného prostredia. Moje dojmy sú super, keď som spolupracovníkom a mojim kolegyňam povedala o tom, že budeme realizovať tento projekt, neváhali a pridali sa k nám. Dojmy z tohto dňa sú veľmi dobré. Som spokojný, že som sa mohol tohto zúčastniť. Ja som s dnešným dňom veľmi spokojná. Chcem sa poďakovať hlavne Detskému domovu Podunajské Biskupice. 26 detí nám prišlo pomôcť. Pomáhajú, nadšení a myslím, že každý odíde s dobrým pocitom, že pridal tú svoju ruku alebo tú svoju kachličku k tomu dielu spoločnému. Pre mňa osobne ako pre vedúcu rezortu spolupracovník je to spôsob, ako môžem podporiť našich ľudí, aby sa posunuli do ďalšej fázy vývoja našej spoločnosti. V aktivitách spoločenskej zodpovednosti a dobrovoľníctva nie sme žiadny nováčik. Náš interný projekt Zodpovedné podnikanie zastrešuje veľké množstvo rôznorodých aktivít a projektov, všetky s cieľom zušľachťovať potreby našich zákazníkov, ponúkať možnosti rozvoja spolupracovníkom a ako spoločnosť pôsobiť príkladne vo svojom okolí. Byť tu jeden pre druhého a vyhradiť si čas pre ľudí vo svojom okolí sú základné myšlienky iniciatívy DM spoločne, ku ktorej sa môžete pridať aj vy. Prečo je dobrovoľníctvo téma v DM? Kde inde má byť témou, ak nie v DM?